Ako to vyzerá, keď idete až za hranicu toho, čo je naozaj únosné. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a vítam vás pri 10. kole Tata Steel Chess Masters 2024 a pozrieme si úplne šialenú partiu, kde čierny mi vyhral Abdusatorov, biely mi hral holandský veľmajster Warmerdar a v tejto partii sa teda diali neskutočné veci a obidvaja hráči si siahli až za hranice, by som povedal, že možného, ale to si ukážeme hneď v tejto partii. Nezabudnite predtým ale dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, dať like na video alebo napísať niečo milé do komentárov. Takže D4, D5, C4, jazdec F3, jazdec F6, E3, strelec G4, strelec C4, E6, malá rošáda, jazdec BD7, všetko zatiaľ úplne v norme. Jazdec C3, C6, strelec E2, strelec E7, B3, malá rošáda, strelec B2, veža C8, H3, strelec H5, veža na C1, jazdec D5, jazdec na D2, strelec na G6, jazdec na E4, F5. Prvý taký možno záväzný ťah, kedy v podstate tento pešiak teraz na E6 tu môže byť svojím spôsobom v budúcnosti slabina, ale zatiaľ teda na šachovnici sú ešte v podstate všetky figurky, takže nič takého dramatického sa nedieje. Partia pokračuje jazdec na D2, jazdec na F6, jazdec 7 na F6, strelec F3, B5, A4, A6, dáma na E2, strelec na B4, G3, dáma na E8, takže také preskupovanie figur, strelec na G2, strelec na H5, pozor, je napadnutá dáma, dáma ustúpila na D3, dáma na G6, tu už akože ten Abdusatorov tak nenápadne ako keby laškuje s útokom na toho bieleho kráľa a plus samozrejme tuto vznikajú motívy, že po G4 by ten strelec tu niekedy mohol byť odvisnutý, ale teda stále je tu ešte to F5, ktorým to vie meniť. Išlo jazdec B na D, jazdec D na B1 a strelec na D6. On teda toho strelca nemení na tom C3, ale vlastne snaží sa tie figury preskúpiť práve pre toho bieleho kráľa. Jazdec na E2, no a tým, že ustúpil so strelcom, tak si uvoľnil pole pre jazdca, ktorý napadol dámu. Dáma ustupuje na D1 a tu zrazu z ničoho nič ten čierny získava ako keby takú nepríjemnú priestorovú prevahu. Pozrite sa, čo vymyslel. F4, veľmi pekný ťah, teraz akože jednak ohrozuje, jednak môže hroziť nejakým F3 ako keby vidličkou, ale zámysel je iný, pretože toho pešiaka vlastne dokáže ten či biely zobrať až tromi spôsobmi, ale tým postupom pešiaka on si v podstate uvoľňuje diagonálu, keď je pole na D3, kde chce nabehnúť vlastne ten čierny jazdec. No a F4 sa stalo, jazdec na D3, napadol vežu, pozor, hlavne napadol aj toho strelca na B2 a teraz išlo veža na C3. Otázka je, že prečo nie je napríklad veža na C2, tu by mohla tá partia pokračovať napríklad strelec krát F4, a on to nemôže samozrejme brať jazdcom, pretože je dáma vo väzbe. Ak to vezme pešiakom, tak v tejto chvíli príde, no, to som to diel F4, ale v podstate môže dojsť strelec na F3 a hrozí vlastne jednoťahový mat. On by to musel zakryť asi jedne ako jazdec na G3, ale vtedy mu vlastne vezmeme tú dámu na D1. Toto si teda nemôže dovoliť. Preto sa rozhodli s vežou na C3, kde trošku aj tak ako keby latentne kryje vlastne to pole G3. No a prichádza o strelca, ale zatiaľ iba ako keby tak dočasne, jazdec krát B2. Dáma D2, teraz je ten jazdec v podstate taký v pasci, ale berie ešte ďalšieho pešiaka na A4. BX A4 a strelec na B4. Bum! Ďalšia v podstate takáto veľmi, veľmi nepríjemná väzba. Išlo G4, teraz zase akože aj ten biely tak kusol, pretože ten strelec vlastne nemá kde ísť. No a asi väčšina z nás by teda tú partiu sa snažila zjednodušiť, zobrala by tú väžu, prišlo by jazdec krát C3 napríklad, a tu by sme mohli pokračovať strelec krát G4, HX G4, a možno napríklad nejaké dáma na G4, ale napriek tomu, že toľko figur zmyslel zo šachovnice, zostala tu väža proti dvom figurám a tá pozícia, tá partia je plus minus také rovnováhe. Ale ten Abdusatorov
to vymyslela elegantnejšie. Túto väzbu si ponechala ako keby do zásoby, a neviem, či to nazvať väzbou, ale také ako keby napichnutie, a on teda BE, ja som na G4i. Ja som na G4i a po high G4i išlo z LSK at G4i a teraz v podstate aj táto väzba je taká ako keby nepríjemná. Aj toho jazdca vlastne túto chceme zobrať a keď vezme, tak tá väža zrazu ešte teda je krytá aj tým jazdcom, ale všetko zrazu nejak tak ako keby visí. No a tu sa musel s tým ten bielý teda vysporiadať, zahral jazdec na G3, prišlo z TLS F5, prezme zase ten Abdusatorov, no akože správnejšie je nejaké dáma na H6, čo je opäť taký dosť ťažký a počítačový ťah, možno túto to napadnúť, túto že vlastne tú väzbu, ale OK, SF5, dáma na E3, z TLS a C3 už teda musel dobrať, lebo odišiel z tej väzby, jazdec na C3, z TLS C2 jazdec na E4, zobral na E4 jazdec, E4 dáma na G4, No a tu sa teda začínajú diať veci, pretože prišlo jazdec na C5 a všimnite si, tá pozícia je dosť taká teda zaujímavá. Čierny má väžu a biely má za to vlastne ako keby dve figúry, ale zase keď sa pozrieme na počet alebo stav pešiakov, tak vlastne biely má 4 pešiakov a čierny má 6 pešiakov. A hlavne na tom dánskom krídle môžu byť povedzme nejaký títo v budúcnosti ako keby veľmi, veľmi nebezpečný. Prišlo jazdec na C5 a väža na F6, čo je také ako keby, no, prehliadnutie. Tu asi biely mal teda pokračovať niekedy vo svojom pláne, ale ešte predtým by som kľudne asi toto vymenil, to by určite nebola chyba. Ale biely sa rozhodol vlastne to zablokovať a jeho úmysel bol vlastne zobrať pešiaka na A6 a s týmto Ačkovým pešiakom naopak postupovať dopredu a spraviť si z neho voľného. To sa mu však nepodarí, pretože prišlo väža na G6, Ozzy teraz jednoťahový mat, on to musel pokryť dáma na E4, keď je toho strelca a prišlo väža na D8. Väža na D8 sa pohráva s rôznymi ideami, napríklad zobrať na D4 a dáma keby to vyhodila, tak príde mat, takže na toto si musí dávať pozor, prišlo väža na E1 a väža na D6. No on to teda nevyhadzuje, keby to vyhodil, tak stále ešte ten biely má výhovorku, vezme dámou na C6, a vlastne takto na diaľku ide toho strelca, ale po väža na D6 teraz vlastne sa rozhodol ako keby i týchto pešiakov. Išlo k F1, on ústupuje z toho nepríjemného nastavenia alebo toho engenu tej dámy a tej väže. Išlo B4, tu sa v podstate ten čierny rozhodol nejak tak jednoducho vytvárať rozby a utekať pešiakom dopredu. Jazdec krát A6, väža F6. Jazdec krát B4, väža krát F4, napadol dámu. No a ťažisko hry sa teraz akože veľmi, veľmi mení. Priznám sa, že ďalší priebeh partie je vyslovene taká, že čisto lotéria alebo ruleta, jednoducho točí sa to koleso, hodíte tam tú guličku a čakáte, čo z toho vypadne. Pretože tu sa mohol teda pošmiknúť, kde kto z nich, ten čierny teda mohol kľudne padnúť do nejakej pasce, kde by dostal povedzme vidličku od jazdca. Ten biely zase na neho trošku začne ten čierny polovať práve na toho kráľa. Prišlo dáma na B1, väža krát D4, jazdec na D3 je napadnutá väža, ustúpil na F8, väža E3, dáma na G5, strelec F3, dáma krát A5. Takže vyčistil priestor a prišlo strelec na C6, dáma A6, strelec na F3. Vidíte, že v podstate zmizli pešiaci, ale na šachovnici sú čierny má 3 ťažké figúry a biely má 2 ťažké a 2 ľahké, takže strašný taký akože chaos. V tomto sa vyznať, väža na D6, teda nezavidím ani jednému, ani druhému. Asi možno radšej v tejto chvíli by som preferoval čierneho práve z hľadiska toho, že ten biely kráľ je taký odokrytejší, ale dostať sa k nemu teda nie je úplne jednoduché. Dáma B3, väža F6, kráľ na E2, teraz ten kráľ sa tu úplne ako keby, dám to inú farbu, takto zapevnil medzi svojimi figurkami. H6, strelec na E4, teda nenapadne sa tu pohrávať s nejakými takými ako keby matmi, dáma C7, strelec G2, väža na C4, teda chce toho kráľa proste odtiaľ to nejakým spôsobom vyšachovať, strelec H3, dáma na C8, pokryl si aj toho pešiaka, kráľ na D2, nepúšťa väžu na C2, kráľ na H8, ustupuje jednoducho z takýchto nejakých potenciálnych šachov, dáma A2, väža C6, dáma B3, dáma na A6. Vidíte, že aj to hodnotenie podľa počítača je úplne že 0,00, že vlastne toto je
Napriek tomu, že je to také celé rozhodené, tak je to v podstate v rovnováhe, každý má niečo. Lenže obidvaja to teda hrali a verili si, to šťastie sa priklonilo iba k jednomu. Dáma B8 šach, veža C8, dáma B3, dáma A5 šach, kráľ ustúpil dáma na H5 šach, kráľ na E1, veža G6, a teda chce nejakým spôsobom takto sa k nemu dostať. Strelec na E6 dokonca aj za cenu pešiaka, veža G1, šach kráľ na D2, veža na D1, veža na D8, takže zaväzbil, strelec na H3 a veža na A1. Veľmi zaujímavo ten čierny vlastne hraje tak tými figurami, že vlastne tie veže sa tu preháňajú po prvej rade, aké by sa nechumelilo. No dobre, strelec na E6, veža na F1, teda chce zobrať so šachom, môže, pretože ten jazdec je vo väzbe, kráľ na C2, dáma G6. No a v tejto chvíli ale už ten biely asi neustal úplne ten tlak, pretože je tu teda táto väzba, ale ustúpil kráľom na B2 a prišlo väža na E8. Mohol vyskúšať ešte takú zaujímavosť, že zahrať dámou na G1 a vlastne hroziť ako keby z pola B1 šach a povedzme prípadne získať tú dámu, že s nejakou takouto hrozbou, ale OK, väža na E8. No a prišlo strelec na C4, čo je rozhodujúca chyba a čierny Abdus sa to hneď využíva a využíva práve túto dlhú diagonálu, po ktorej dáva šach. Dáma na F6, šach. Nepríjemné, veľmi nepríjemné, musí ustúpiť takto na kráľ A3 a hneď tá väža sa vracia na A1 a dáva šach. Akože čierna väža na A1, že dáva tomu kráľovi takto zo spodu šach, tiež pomerne netradičné, kráľ A4, v zásade vynútené ťahy, väža na B8, opäť šach. No, ústupí kráľom, príde o dámu, takže prišlo asi jediné, strelec na B5, dáma na D4 šach. Pozrite sa ten kráľ, ako je v obkolesení tých všetkých čiernych figúr. No a v tejto chvíli ešte zahral dáma na C4, ale po veža na B1 sa vzdal, pretože jednoducho nedokáže v podstate zabrániť matu. Môžeme si ukázať nejaké ústupy, napríklad začneme s ústupom na A3. Tam by prišlo jednoducho dáma na A1, dáma na A2 a môže zahrať aj veža A8 šach, strelec A4 a dáma na C3, dáma na B3 a vezmem to aj to mat. On ma nemôže vyhodiť, lebo stále je v tej väzbe. Vrátime sa na začiatok. Ak by teda potom šachu ustúpil, to sme si ukázali, napríklad na to A4, tak ide zase dáma A1, šach, dáma A2 a vyhodím a je to vlastne hneď mat, takže toto je úplne že hotové. A ešte tu má jeden ústup na A5. Ak by ustúpil na A5, tak zase tá väža na A8. Akože tie väže po tých stĺpcoch, to je že čistý zabijak. Väža na A8, šach. Ustúpil by povedzme, kráľ B4 naspäť. Veža na B1, zase by si ho takto dal, počkajte, takto kráľ A5 a veža A8, takto by sme dali šach. On teraz musí v podstate iba predložiť toho strelca a ja by som asi kľudne asi zobral tú dámu. Teraz vlastne on ma nemôže vyhodiť, lebo je tuto vo väzbe a toto by úplne stačilo. Toto by úplne stačilo, asi by som vyhral. Dokonca aj po nejakých takýchto šejdoch, že veža E8, šach, kráľ H7, ja neviem, vezme tú väžu, tak dojde dáma na A2 a to je mat. Proste tie ťažké figúry na tom kraji šachovnice toho kráľa úplne zatlačili a ten biely vlastne v tejto konečnej pozícii s tým absolútne nemá čo robiť. No, takto sa to hralo, takto to dopadlo, odvaha teda rozhodne nechýba ani jednému, ani druhému. V podstate ten Max s bielými nemá čo stratiť, on je v podstate v tom turnaji ako keby outsider, aj keď má level 2625. No a Abdusatorov od neho sa veľa, veľa očakáva a cítiť u ňoho vlastne takú tú extrémnu dravosť, ktorú má, no a on už teda mierí 2750, takže a potvrdzuje, že má jednoducho tie nervy doslova, že zo železa a takéto pozície a takéto partie je schopný vyhrávať. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber alebo like tomuto videu a ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.